Začiatok cesty nebol najlepší a hneď prvý deň mi začalo pršať. Hmla po daždi ma sprevádzala po celý deň. Tak nie len SMPčka, ale aj G11 ide asfaltkami. Ráno druhý deň opäť dážď. Ale po tom daždi sú aj tak zaujímavé výhľady. Ovečky. Stav je taký, že celú noc pršalo a takto to vyzerá na traili. Tak takúto dážďovku som veru ešte nevidel. Tomu sa povie macek. Šlapeme. Velice mazlavý povrch. Predierať sa týmto je halus. Kompletne mokré, všetko. Nad ránom prišla silná búrka a keďže bola možnosť sa schovať do otvorenej kôlne, tak som to využil. Deň číslo 3. Počasíčko, čo? Smiech ma po pár minútach prešiel, keďže nastala prvá krízová situácia. Celý som mokrý, komplet celý som mokrý. Nemám nič proste suché na sebe. Nohy mám totálne rozmočené. A proste takáto hmla bola. Do toho ešte silný vietor a dážď. Ja som nevedel, kde mám ísť. Xkrát som zablúdil. Preskakoval ostnatý plot. A uvidíme ešte, ako dneska ešte skončí, no. Či sa dostanem tam, kde sa mám dostať. Aj toto. Tu človek vidí na každom kroku. Nakoniec som sa rozhodol ísť na hotel a vysušiť si veci, keďže všetko bolo mokré. Takto vyzerá hotelová izba hikera po velice vydatných dažďoch. Dneska máme 4. deň a konečne, nechcem to zakriknúť, je pekne. Konečne neprší a mám suché nohy, ale prosím, nech to tak aj ostane a nech to nezakriknem. Nádhera. Tu sú tie krásne hory, ktoré začínajú, čo som konečne chcel vidieť a ich vidím. Takže šťastný. Veľmi pekný lesík, taký čarovný. Aha, značka. Vydržalo mi to 3/4 dňa mať suché nohy. Ale aj to je úspech, nie? Teraz sú opäť mokré, a však mokré mi sa ide lepšie. Dobrá viditeľnosť. Chcú vidieť aspoň koníky, keď už nie je značka. Teraz si ukážeme, ako vyzerajú moje nohy 4. deň. 4. deň mám wellness. A tu nocujem. Nový deň som začal s mokrými vecami, keďže nič sa nepreschlo. Takže všetko mám stále mokré, lebo nič sa nepreschlo. Ale je tu pozitívum tohto dňa, že idem dole do mesta a asi sa konečne aj najem trošku lepšie a dokúpim si zásoby. Ale čaká ma zasa viditeľnosť 0, neviem, či to je vidieť, takže orientácia pomocou mobilu. Nič proste značky sa tu není vidieť. A ideme dole, mám to asi 8 km, tak držte palce. Tam v tých oblakoch, v tej hmle, hore v tom Mordore som bol. Aj takto vyzerá sušenie a jedenie. To malebné mestečka, mokré topánky, pekný most, pekné budovy. Wow! Už sa mi ukazujú aj tie väčšie hory.
takzvané pre mňa Veľké Pyreneje. Asi to nemám bez komentára. Ty vole, to je oviec. Už je to tu krajšie. Tak ako som si predstavoval. Proste nádhera. Dneska je veľmi krásne ráno. Kravičky mú. A vidím prvé jazero na ceste horské. Krása. Zasa som odbočil na zlú cestu, ktorá bola ale v mapách značená ako GR11. Zasa som zišiel z cesty, teda riadil som sa podľa mapy CZ. Takže pre vysvetlenie, čo sa týka tej zlej cesty, tak ona kedysi bola červenou, videl som tam aj značky, ale zrušili to asi kvôli tomu, lebo tam bol zosup pôdy. Proste tá cesta bola totálne nebezpečná, človek musel preskakovať, teda prekročovať 3 vodopády po mokrých kameňoch a veľmi úzka cesta, šutolina a zosunuté kamene, takže prakticky tam sa zosúva kameňová lavína alebo niečo podobné. Takže neviem, no. Je to dosť nebezpečné tady ísť. Ale uvidíme, či sa napojím na tú GR11 nejako, keď vyjdem do toho strediska. Tak som zvedavý, či ma prídu večer navštíviť krávy, ktoré sú v pozadí počuť. Toto údolie bolo ohromujúce svojou krásou a veľkosťou. Malá členitá rieka, vytvorená vodopádmi a pasujúce sa kravy všade naokolo. Chvíľkami mi to pripomínalo trochu scenériu z Islandu. Z toho údolia som prišiel hore vlastne, kde teraz stojím. 2000-ovka. Teraz ľutujem, že som si to nevyšlapal a nespal tu, ako aj iní ľudia. Tak zobral som si, vlastne toto má byť prvý hotel, ktorý som mal v pláne, ale druhý, keďže som musel predtým byť na hoteli kvôli sušeniu a neviem sa rozhodnúť, že ktorú posteľ si zoberiem. Netuším. Veci oprané. Uvidíme, či sa usušia do rána a pozerám nejakú španielskú telenovelu, neviem. Ráno je toto mestečko pekne prázdne, ale cez deň je tu strašne veľa ľudí. No a tu som spal v tomto meste. Zatiaľ to vyzerá na pekné ráno, ale v noci má prísť búrka, tak som zvedavý, jak to dopadne. No to, čo tu na mňa vykuklo. Krása. Práve som stretol jedného Čecha, ktorý šiel opačným smerom, takže už to má za pár. A potrebuje to dať za 7 dní, no. Ja som teraz vlastne 9. deň na ceste. Ale bol riadne opálený a vyzerá byť celkom zničený. Ale dal mi úplne pozitívnu energiu. Proste, že som videl niekoho takto, dá sa povedať, že z domoviny. Tak toto je jak z nejakého filmu. Úžasné. Nádherné. Ako všade, všetko hovorí. Dnes som už 5 krát prekračoval rieku. Takže paradička. Dúfam, že posledný krát.
Inak takto nejako. Teraz ma bude čakať celkom úskalitá cesta, asi aj po snehu a reťazek, evidentne. Takže som sám zvedavý, čo ma čaká a čo ma neminie a aké to bude. Inak je to tu obrovské a krásne. Zasa opäť to slovo krásne, ale tu sa inak nedá v tých Pyreneách. A tu sa skrýva ten problém. A to je sneh. Fakt je dobré, že som si ich bral. Takže som na vrchole. Nie úplne ešte, tu sú ešte nejaký malý úsek. Ale poviem na rovinu, že druhýkrát by som to asi nešiel. To bolo... Tak ešte je tu toto malé lezeničko. Samý sneh. Sneh. Toto je prakticky turistická cesta, len sa zmenila na potok, keď sa ten sneh taje. Ja už sa k tomu nevyjadrujem. Tam by som chcel spať, ešte neviem, či sa bude dať. Držte palce, že sa bude dať. Suším topánky, dávam si pivo. A výhľad celkom je. Tak tu na dnes kam spím, konkrétne tu. V noci prišla spomínaná búrka a pršal aj ďalší deň. Žiaľ, kvôli zlému počasiu som musel aj ďalší deň ostať v refugiu. Tak je to tu. Granizo y una ligera tormentita. Tak a je ráno a ja som späť na traili po jednodňovej pauze. Takže hurá! Toto sú tie veže z Pána prstenov, keď zapalujete ohne. Wow! Tak toto je na mapách ako nová cesta značená na mapách CZ. Pýtal som sa na to aj na chate. Ide sa okolo vodovodného potrubia, čo ide vlastne z hora z tej nádrže. A musíte prechádzať takýmito tunelmi. Takže je to celkom halus, no. Jedno z mnoha jazier na ceste. Je ich tu strašne veľa. Pekné. A zase začínajú úplne iné hory, úplne iné výhľady. Trošku jak Slovinsko mi to pripomína. Tam budem spať a všade hory. Ja stúpam rád. Asi netreba komentár. Že? Asi nesú to pivo na tú refugio, ktorá je zavretá. Nádhera. Tak, tam je rieka, tam je aj cesta Gerkova, aj cesta potom pre auta a tu spím. Tu už by mal byť iba les. Je ráno a na ráno si vždycky treba tuto v Pyreneách
naordinovať aspoň tých 1000 výškových hneď z rána. Na pár kilometrov. Ono aj keď to máte 10 kilometrov, tak tých 1000 je na tých 3. Ale o tom to je. O tom sú tie Pyreneje. Hore dole, hore dole. Vidíte tamto stádo? Krása. Opäť a zas. Ale toto je dobré. To je extrém, ak je to tu zasypané všetko. V tejto chate som myslel, že budem spať, ale je tu triliarda ľudí. Inak je to pekné prostredie. Tak spím v nadmorskej výške skoro 2400 metrov nad morom a som z toho akože nadšený. Tak dúfam, že noc bude pokojná, nebude nejaká veterná a dobre sa vyspím. Čaká ma ešte jedno refugio, kde si môžem dobiť, nájsť sa a potom možno skončím v kempe alebo v jednej kabáni. Uvidím. Horší scenár je to, že o 2 dní majú byť búrky a ja mám byť zase vo vysokých horách, kde není už prakticky nič. Ja som sa rozhodol toto obísť, keďže mačky sa mi nechce dávať. Nechce sa mi mať mokré nohy zasa a nechce sa mi tam prepadnúť. Noc som strávil v kempe, kde som sa vôbec nevyspal. Čo sa týka ešte jedla, tak toto Haribo a všetky iné možné Haribá sú pre mňa úplne top. Top snacky, top hlavné jedlá, top večere, top raňajky. Normálne chodí autobus. Nikto nikde. Som tu sám. Tam v pozadí, čo vidíte, tak ja sa tam musím nejako prehúbnuť. Tam či. A potom to človek chodí. Myslel som si, že už sa s tým snehom nestretnem. A zas. Ďalšia 2700 čosi zdolaná. Tam sa chcem nájsť, tak som zvedavý, či sa bude dať. Takže na tom refugiu som mal šušovicovú polievku, ale veľa, akože fakt veľa. 2 chlebiky za 10,50. Myslel som si, že v tejto chatke strávim noc sám, ale mýlil som sa. Výhľady z chatky boli fakt úžasné. Proste idylka. V noci nás tam spalo 7 ľudí a z toho 2 na podlahe. Prišla riadna búrka, tak sme všetci boli radi, že máme strechu nad hlavou. Tak večer pršalo, celku dosť. Prvýkrát natáčam asi jedlo, keďže nemám rád natáčanie, kde sú ľudia a toto je bagetka v chate, refugiu. Po včerajšej búrke je strašne ufúčaný deň dneska, ale že extrémne. A idem niekde do hentej hmly a nám to je vidieť. A cítim sa taký slabý dneska. Proste 2 dni som sa práve nevyspal a také keby tam niečo si liezlo. Tak dúfam, že to dneska vychodím a bude to všetko OK. Po takýchto šútroch sa tu človek nachodí strašne veľa. Strašne veľa.
No čo na to hovoríte? Je to pekné, či to není pekné? V tomto Refugi de Colomers som spal a bola to veľmi zlá skúsenosť. Nechceli ma tam nechať prespať, pokiaľ si nedám raňajky alebo večeru. Aj keď som tam prišiel okolo 19:30 a vonku nebolo najlepšie počasie. Matrace naskladané tesne pri sebe a hluční spolubývajúci boli zárukou nevyspania sa. Tak, toto je to Refugio. Dám do titulkov názov, aké, lebo som zabudol, kde vás nenechajú spať bez toho, aby ste si dali buď raňajky alebo večeru. Viete, čo je najlepšie? Že keď vás naserú ľudia, tak toto všetko okolo vás, cez čo prechádzate, vám hneď tú náladu zlepší a zase všetko v rovnováhe a všetko je super. Zás tu fučí, všade tu fučí, no ale chcel som povedať, že 2600 na ráno. Ček. Idem do mesta Eston akurát a stretávam stovky ľudí, fakt stovky ľudí. A evidentne je to nejaká turistická oblasť, lebo to nespočetne veľa ľudí. V Espote som sa dobre najedol, dobil baterky, vybral hotovosť nejakú a teraz asfaltujem. Jo. No, hľadal som strašne dlho miesto na spanie. Nebudem klamať, keď poviem, že 2 hodiny. A neviem, no niečo som našiel, lebo som na kopci. Na kopci sa veľmi ťažko zháňa rovné miesto. Takže niekde som sa uvelebil a uvidíme, aká bude noc. Ale podľa mňa bude určite lepšia ako na tej útulni, teda Refugiu. Tak. No, svieti mi slnko do očí. Menší update k včerajšej noci. Našiel som si miesto proste niekde v lesiku na kopci a mal som problémy s prasatami. Ono aj dole pred tým kopcom vlastne bola cedula, že pozor prasatá alebo dačo také. Takže mi tam furt čosi krochkalo, šuchotalo. No a furt som sa zobúdzal, potom som si myslel, že pôjdem už inde spať. Ale ostal som tam a od včera už som také oblasti, kde mi to príde také prímorské už, proste strašne suché, inak to tu už vyzerá, iné kopce a blížim sa pomaly do Andory, tak som zvedavý. Akorát idem z jedného Refugi, volá sa Estaon a to je ukážkový príklad podľa mňa, ako by malo takéto Refugi vyzerať. Má to nejaký, samozrejme je to o dosť menšie Refugi, prístupnejšie, má to starší manželský pár a to bolo neuveriteľné. Krásny prístup, úsmev, joj, a dal som si bokadilo s vajíčkom z omeletu, ja som nemal vajca ani nepamätám. Ňam, 2 koly a 1 káva. A ešte tam mali pekného psa. Joj. Vyšplal som sa na kopec, ktorý je 1830 metrov vysoký. A mám taký pocit, že to je taká predpríprava na to, čo ma čaká po Andore. Ale ešte kúsok ďalej, jak sa budem blížiť ku koncu. Lebo totálny výpek, sú 2 hodiny. Všetko je tu suché. Včera som to vlastne išiel, tak to dáme prst, a takto nejako. Cez túto horu a potom už dole do toho mesta. Toto sú strašne dobré sušienky. Majú všelijaké druhy. Ja neviem, či sa dá kúpiť len tu v Španielsku, ale je to mega. Voda základ života.
Krásne miesto na spanie, len koni nedali pokoj ani večer a ani ráno. Kone sú zvedavé ráno, keď sa balíme. Hey, can you send me the picture? Je. Skoro každé ráno vás čaká aspoň 1000 hneď. Nastúpať. Jak chcete dosiť kamen do akvárka, tak napíšte do komentára. Tak tu je tá populárna útulňa, kde vždycky spí milión ľudí. Takže som tu nechcel spať. 2750 asi. A tu už je Andora. Takže Andora, vítaj. Dnes som si dal menšiu výzvu. Tá výzva je v tom, že prejsť 35 km, áno, 35 km nie je žiadna výzva, ale 35 km s prevýšením hore 2400 alebo 2500 a dole okolo 3100-3000. Ten úsek hore už mám za sebou, inak v tomto úseku hore bola aj tá 2750. No a teraz ma čaká úsek dole ešte, okolo 700 výškových, ísť dole prúdko. Tak som zvedavý, čo na to povedia moje kolena, lebo ja som už dneska hotový. Mám aj rezervovanú izbu, takže budem spať v luxuse, jak to tam dojdem. Tak dnešný cieľ som splnil a zaslúžil som si toto. Kuchynka, obývačka, posteľ. A viete za koľko? Za 48 € v Andore. No krása. Chody sa tu otvárajú strašne neskoro, takže mám raňajky na pumpe. To je prvá útulňa v Andore, ale nie som si istý. A ja neviem, ale vyzerá byť zavretá. No dozvieme sa čoskoro. Tak teda bolo otvorené, nemali zavreté. Tam je Španielsko. Tam je Andora. Nie som si istý, lebo mal som 2 piva. Že či tá krajina je trošku už iná, alebo to je kvôli tým pivom. Čo poviete? Mne príde, že už je to tu také iné. Ale neviem. $2690. A Fuji samozrejme. Jednoznačne toto už je iná krajina. To už je štrk, piesok, prach. Plán bol spať tuto dole. Je proste útulňa, lenže tú útulňu okupujú ako skoro každú jednu tu v tomto čase skauti. Tí skauti sú tu asi všade. Na večeru zdravá strava, už žiadne bueno, Haribo cukríky a podobne. No a pohodička, dúfam, že v noci. Tak zuby umyté. Je 20:15. Ja dúfam, že od tej 9:30 zaspím. A som zvedavý sám, ako každú noc, že aká bude táto noc. Ale ja si myslím, že bude dobrá. Teraz sa ponáhľam do jedného mesta. A potrebujem dobiť baterky, nakúpiť si a musím dneska nájsť nejaké miesto na spanie, keďže neviem, kde budem spať. Nenávidím tento povrch na chodenie. Nenávidím asfalt na chodenie. A takto sa dobíja batéria na mobile. Proste v bare.
menšia edukácia ohľadne veľké potreby v lese. Treba si zaobstarať takúto nejakú lopatku. Veľmi jednoduchá, ľahká lopatka. Vykopete si jamu. To vykopané dáte niekde na bok. Ja si ešte vždycky zoženiem kameň. Do tej jamy vykonáte potrebu. Zahrabete. Ja tam dám ešte kameň. Takže snažte sa niečo také aj vyrobiť. Ďakujeme. Dnes večer spím na francúzskej strane, lebo toto všetko tam už je Francúzsko. Dobré ráno. Vyspaná? Hnusný úsok. Hnusný! Hola. I'm going this way. Ideš so mňou? Dobre. Zajtra to bude 7 dní, jak všetko pôjde ako má do konca. Dnes a včera zažívam už tie teploty, čo budeme asi zažívať najbližšie dni a to je čosi hrozné. Celku pekný most. Tak je ráno. Včera už som bol úplne vyšťalený. Včera som potiahol 40 km a 2000 hore, 2000 dole a totálne ma to zmohlo. Ale aspoň som si nadbehol na dnešný deň. Opäť dobré ráno s kravičkami. Nielen kravičky, ale aj koníky. Nazdar. Tak už len pár krokov ma delí od vrcholu. Strašne tam fučalo, ale najväčší vrchol na trase GR11 zdolaný. Takže som na hoteli, keďže majú byť búrky. Aspoň to využijem na sprchu a opranie veci a toto je izba za 90 €. No, a to sa vyplatí, horste. Takže dneska určite zmoknem. Hrúza. Zasa opäť. Orientácia podľa mobilu, lebo tu je mlajak. Ale ma trošku iritujú tie hromy. Celkom dosť. Potom nastala asi moja najväčšia krízová situácia. Veľmi silná búrka a vietor spolu s krúpami ma chytila na vrchole. Bol som totálne premočený a začínala mi byť veľmi veľká zima. Blesky šľahali okolo mňa a ja som mohol len dúfať, že žiadny netrafí mňa. No. Teraz sa cítim už dosť nebezpečne. Som pod karimatku, je mi totálna zima, som premočený a všade iba blesky. Tak práve som zažil svoju najhoršiu skúsenosť. Ešte možno furt počuť tie blesky, strašne sa mi trasú ruky, lebo som tu mrzol. Začala totálna mela, extrémna búrka, kedy začali padať proste aj krúpy. Ja som nevedel, čo mám robiť, tak som rýchlo postavil stan. A musím sa aj zohriať, lebo mi je strašná, ale že strašná zima. Všetko je tu mokré, úplne na totálku. Stane voda, lebo jak som ho stával, tak tam začalo pršať samozrejme. No a chvíľku počkám, že či to prejde. Dám sa trošku do poriadku a idem dole. Nejakých 5 km mám nejakú dedinu, takže akože neviem, čo mám k tomu povedať. Reálne som sa bál o život momentálne. Úplne som vyklepaný. Stále som v stane. Furt proste tu hrmí. A jak môžete počuť, aj poprcha, teda prší. Teraz intenzívnejšie a zase čo si prichádza. Takže sám neviem, koľko času tu strávim. Neviem, či to je vidieť, ako som nakrivo. Ale proste som totálne takto. A mám extrémne premočené ruky, ak som bol celý mokrý. Neviem, či je koniec
tej búrky. Ale tiež tu nemôže byť večnosť. Tak to skúsim nejako pobaliť a asi pôjdem. Je tu šanca, tak pokračujem ďalej. Zbalil som to a idem. Za mňa už je modrá obloha, tak dúfam, že tak ostane. Keď som prišiel do mesta, tak pár minút na to opäť začala silná búrka. Tak ďalší deň. Vyspaný som ako tak. No a takto sa sušia veci. Keď je prestávka na jedlo, na vodu. Tak toto už sú oficiálne asi, ja neviem, tropy. Je tu teplo. Včera noci ma zasa otravovalo prasa. Ja mám tuto nejaké šťastie na tie prasatá, ja tomu nechápem. Zasa proste šuchotanie a krochkanie totálne. Tak som tam začal čosi vykrikovať, nech ide preč. Evidentne išiel preč, ale ja som zdal potom štuple. Na chvíľku som pustil hudbu, dobre, klamem. Pustil som hudbu asi do rána na mobile. Aha, voda. Nech ho odplaším. A neviem, však nejako som sa vyspal a som tu. Prvýkrát na ceste vidím kaktusy a štekajúceho psa pozadí. Akcia, hľadám nejakú reštiku alebo bar. Vysvetli mi niekto, prečo tie stromy majú tú kôru od spodu žiadnu? No proste olúpanú. Ucha. No musím povedať, že už sa trošku potím. Neviem, či to je vidieť na tej kamere. Asfaltky. Obľúbené. To už je čistá púšť. Do mňa tečie ako hovado. Neviem, či sú počuť tie cikády, alebo čo to je. Tak ja som sa ocitol akože reálne, jak v púšti pomaly. Toto už je úplne iné prostredie. Mám jeden celkom vážny problém a to je to, že tu sa nedá nikde umiestniť stan proste. Toto možno na videu sa zdá byť rovná plocha, ale rovná plocha to není. A tam by som ten stan aj na fukovačku dopíchal celú. Našiel som nejaké miesto na spanie a strašne tu fučí. A do tejto pôdy zapichnúť kolík je no dosť technicky náročné. To je budíček, lebo ja som ešte aj nespal. Situácia je taká, že som sa nevyspal kvôli vetru. Vždycky je tam nejaký faktor, nejaká veličina. Teraz to bol vietor, ale totálne narazový vietor. Kedy som si myslel, že stan to už ani nevydrží, ale vydržal. Proste je to dobrý stan, som si nadmieru spokojný. No a teraz utekám pred slnkom. Slnko už je hore, svieti mi do očí. A snažím sa dať dnes rána 700 výškových, lebo pri tom teple a tom slnku by som to nedal. Tieto potvory, čo stoja v ceste, tieto kriaky s podliakmi, to je tak príjemná masáž. Hen tam v diaľke, tak tam už vidím Stredozemné more. Tu som strávil noc po včerajšku. Tam tým smerom je taká zrúcanina. Možno ju natočím, keď nezabudnem. Teda zrúcanina, taký kostol starý. No a vyspal som sa v celku pohode, by som povedal. Tak toto je ten hrad, teda kostol, asi kostol, alebo jak to nazvať. Mokrý non-stop. K včerajšku by som sa chcel ešte vyjadriť. Bol to pre mňa jeden z tých náročnejších dní. Možno v top 3, neviem, musím si to celé prehodnotiť ešte. Ale bolo strašné teplo.
proste mňa to úplne ničilo. Potom tam bol úsek, ktorý bol asi, no ja neviem, 7 km asfaltiek, 8. Slnko pražilo. Problém bol aj s nedostatkom vody. Takže včerajší deň bol fakt vyčerpávajúci. A našiel som teraz na Lape nejaký kemp. Chcel som spať v prírode, len fakt tu nájsť miesto rovné na spanie je umenie. Tak idem skúsiť dobehnúť do toho kempu. Tak dobré ráno, dneska mám finálny deň. Som na pobreží a idem na to. Hore dole, potrebujem štáb. V daždi som začínal a v daždi možno budem aj končiť. Z toho dažďu nebude nič, ale 3/4 cesty som bol pod mrakom, takže matka príroda mi pomohla, aby som sa nemusel piecť na slnku. Som v pomyselnom cieľi. Pomyselný koniec cesty. Po skoro 900 km a 30 dňoch. Bolo to dobrodružstvo. No a moje dobrodružstvo je u konca. Trvalo mi to 30 dní. Prešiel som cez 900 km k Stredozemnému moru od Atlantického oceánu. Cez celé Pyreneje. Užil som si to nenormálne. Mal som chvíľky zlé, mal som chvíľky výborné. Bolo to ako celé Pyreneje, že ide človek hore, ide človek dole. Takisto to bolo aj s náladou, s nastavením. Ale bol to jeden obrovský zážitok, jedno veľké dobrodružstvo a neľutujem nič. Nič neľutujem na tejto ceste. Bolo to proste perfektné. Neviem, čo viac tomu povedať. Ja som není moc hovorčivý človek. A ja som si istý, že sa vidíme pri ďalších dobrodružstvách. Mojich tenisiek som s nimi nadmieru spokojný. Je to menšia dierka, čo sa nie čudujem, keďže ten terén bol extrémne náročný v tých Pyrenejách. Ostré kamene, no všetko. A je dosť možné, že som sa robil trekovou palicou, lebo ja si rád pícham trekovou palicou do nohy. Druhá je na tom lepšie, tu je taká menšia dierka. Tu sú nejaké odlepeniny, alebo jak to nazvať, mucha. A čo sa týka gripu, tak ten je žiadny skoro už, no. Ešte podotknem, že tieto Altry, ja som v nich nachodil okolo 250 km ešte pred touto cestou na rozchodenie. Takže prakticky tieto Altry majú okolo 1000, keď to počítam, cez 1100 km. Čo je, myslím si, veľmi, veľmi dobré. Ja by som tie tenisky nemenil. Altry, Lone Peak, 8, palec hore.